Ahojte dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičatá. Máme tu ďalší týždeň rekonštrukcie našej horárne. No a tento týždeň bol plný príprav, plánovania a takých drobných robôt, ktoré som dlhodobo odkladal a bolo na čase ich konečne splniť. Preto sa pohodlne usaďte, zoberte si niečo dobré na papanie, na pitie, na jedenie a užite si toto video. Predom chcem poďakovať každému, kto podporuje túto sériu lajkom, odberom alebo prihlásením sa na členstvo na tomto kanále. Som vám nesmierne vďačný. Ak sa vám video páčilo, rozhodne ho podporte v raste a v tvorbe. Minulý diel sme skončili pri rebuildingu, proste výmene tohto predného prahu. Dnes v ňom budem pokračovať. Musím si pripraviť všetky potrebné dosky. A keďže to je viditeľná časť, na ktorú budem aj pomerne dosť veľa šlapať, musí byť pevná, esteticky krásna a musí do seba pekne zapadnúť. Čiže nechcem to uponáhľať. Pekne pomaličky, ale poriadne. 6-krát meraj a raz rež, ako sa hovorí. Má to však jeden malý háčik. Potrebujem tie časti vyrovnať, aby do seba pekne zapadli, a keďže tu nemám žiadne lepšie a modernejšie nástroje na danú problematiku, musím využiť hoblík. Yes. Vítajte v roku 2026. Ja to mám ale rád. Proste tie ručné nástroje. Nerobí to hluk a je to príjemná relaxačná činnosť. Takže som sa vrhol do hoblíkovania a vyrovnávania tých bočných častí, aby to do seba skrátka krásne zapadlo. Ale sa započúvajte do toho zvuku. Ale si tu skúste predstaviť, ako si v strede lesa na svojej horárničke niečo také robíte. Je to skrátka pôžitok. Takýchto dosiek budem potrebovať pomerne veľa a musia byť veľmi presné. Takže mi zabralo nemalú chvíľku, kým som ich všetky vyrobil. Musím povedať, že táto práca ma prinavrátila do takých, povedzme to, starých čias. Hlavne mi to pomohlo uvedomiť si, koľko práce to muselo stáť ľudí predtým, než boli nejaké elektrické nástroje. Robiť všetko ručne. Získať len takú obyčajnú dosku muselo byť extrémne ťažké. Dnes to stíhame vďaka moderným nástrojom za zlomok času. Keď som mal všetky dosky narezané, stačilo ich všetky prehoblíkovať a vyrovnať, aby mi do seba krásne zapadli. Čím menej medzier, tým lepšie. Úplne ideálne by bolo kúpiť sem nejakú palobovku. Ale prečo by som to robil? Ja si to radšej spravím sám. Je to tak väčšia zábava. Keď som to mal všetko hotové a opäť som to vyskúšal, či to do seba všetko pekne zapadne, nie sú tam žiadne medzery, tak som to musel ešte všetko pekne prebrúsiť. Každú jednu z častí som prebrúsil čo najlepšie, aby to esteticky vyzeralo naozaj pekne. Pri brúsení mám väčšinou veľa času na rozmýšľanie a opäť som sa vrátil k starým časom, kedy neexistovala takmer žiadna povrchová úprava dreva. Čo je neuveriteľné, ako dlho niektoré stavby vydržali. No a musím povedať, že už teraz to vyzeralo veľmi, veľmi pekne. No keby som tu nechal celé to drevo len takto proste vybrúsené, tak veľmi rýchlo by sa veľmi, ale veľmi zašpinilo a vyzeralo by to pomerne nepekne. Aby som predišiel tomu, že sa to drevo zašpiní alebo veľmi rýchlo stratí svoju peknú farbu a aby som ho vedel aj jednoducho čistiť, tak ho celé budem musieť nalakovať. Ešte predtým som doladil malý detail a to je spodná lišta. Tá bola najväčším orieškom, pretože na jednej strane musela byť väčšia ako na druhej, keďže celá tá predná terasa je proste krivá. Trvalo mi to nemalú chvíľku, kým som to vyrovnal a naozaj tam nebol milimeter priestoru, cez ktorý by sa čokoľvek dostalo. Výsledok je na svete. Musím povedať, že ma trošku mrzí, keď musím nahrádzať to staré drevo, ktoré má nejakú svoju históriu. Ale bohužiaľ, nie všetko sa dá zachrániť. K večeru som nalakoval všetky dosky. Keďže sa po nich bude šliapať, stúpať a budem ich aj pomerne často čistiť, či už len zametať alebo aj umývať, je potrebné naniesť tam niekoľko vrstiev kvalitného laku.
tomto prípade som zvolil lak, pretože presne na tieto účely je to tá najvhodnejšia krytina. Je pomerne teplo a záhradku musím zalievať každý jeden deň. Tento rok je zatiaľ trošku suchý a keďže chcem mať zeleninky čo najviac, musím sa venovať zálievke. Je to už taký môj večerný rituál. Keďže začína byť teplo a ja si vnútri pomerne často vetrám, ideálne každý deň, a keď už bude naozaj teplo, tak budem mať okno otvorené aj celú noc, je potrebné urobiť jednu veľmi dôležitú vec, inak sa zbláznim z hmyzu. Keď mám otvorené okno, naletia mi tam vždycky muchy a v lete aj komáre, čož je veľmi nepríjemné. Našťastie tento problém sa dá vyriešiť veľmi jednoducho, a to obyčajnou sieťkou proti hmyzu. Nevymýšľal som žiadny rám. Ten tam je. Stačilo tam dať proste sieťku, ktorú som tam prišpedlil spinkami. Sieťka sa ukázala ako veľmi funkčná a ja si môžem pohodlne vetrať bez otravného hmyzu, čo je absolútne super. Naozaj si neskutočne užívam toto nádherné počasie. Behám si v kraťasoch a tielku a práca je skrátka jedna radosť. U Frey som si nie celkom istý, či má radšej leto alebo zimu. Asi všetky obdobia. O pár dní, keď som mal nanesených niekoľko vrstiev laku, mohol som si to tu všetko rozložiť. Mal som to všetko očíslované a preto mi to tam krásne zapadlo. Následne som to tam už iba prišroboval a celý prach bol hotový, opravený, nádherný, krásny a konečne sa oňho nepodkýňam. Mám z toho veľkú radosť. Zabralo mi to trošku viacej času, pretože som to chcel mať urobené poriadne a presne, ale rozhodne to stálo za to. Niekedy v budúcnosti sa samozrejme budem musieť povenovať kompletne celému tomuto rámu, vrátane dverí, ktoré nie sú v najlepšom stave, ale zatiaľ držia, takže to nie je nutné. Ďalší deň ráno som si povedal, že je na čase trošku pokosiť. Biokozačky sa síce činia, ale no, viete, im nejde moc o estetiku, im ide hlavne o to mať plné bachre. Takže občas vynechávajú a taktiež nezjedia úplne všetko. Preto aj napriek tomu, že tu mám biokozačky, je občas potrebné trošičku pokosiť. Rozhodol som sa pokosiť celý predný dvor a niekedy sa vrhnem určite aj do toho zadného. Toho roku som si hovoril, že je veľká škoda, že asi nenájdem žiadny sírovec. Táto horáreň a prostredie mi dáva proste všetko. Chcel som si trošku oddychnúť od tých bežných prác a tak som sa rozhodol, že si opäť dám trošku dokopy aj dvor. Vždy sa k nemu vraciam. Nie je to také intenzívne, ale aj dvor je potrebné trošku upratovať. Mám tu kopu konárov, ktoré sa potrebujem zbaviť. Je to na prednom dvore, hneď pri vstupe a je to tam veľmi škaredé. Vrhol som sa do roboty. Tých konárov tam bolo skutočne veľa. A neboli to len konáre, boli to aj listy a ďalší bioodpad, ktorý tam bol na veľmi zlom mieste. Keď som mal všetky konáre odnosené, stačilo to tam celé pohrabať a odnosiť aj tie kopy lístia a všetkého ostatného. Vznikol mi tam celkom pekný priestor a vyzerá to opäť o malý kúsok lepšie ako predtým, než tam boli tie kopy. Tak ako keď niečo opravím na horárni alebo niečo vybudujem či postavím, tak aj úprava pozemka ma posúva pomalými krokmi k tomu, aby som celú horáreň dokončil. Je predo mnou stále ešte dlhá cesta, ale každá práca ma posunie o krok dopredu. Následne som sa povenoval opäť trošku natieraniu ďalších dosiek. Mám ich oveľa menej, než som si myslel. Na to, koľko som ich už spracoval, myslím si, že ich využijem veľmi rýchlo. Následne sme boli nakúpiť nejaké potrebné veci. Blíži sa totižto Subatom. No vlastne, je dosť možné, že keď sa dívate na toto video, tak Subatom už prebieha. Alebo skončil. Ťažko povedať, to sa dozvieme.
Taktiež som sa vrhol do jednej z ďalších vecí, ktoré som odkladal, a to sú tieto dvere. Urobil som tu také provizorné dvere, no a je na čase ich trošku vylepšiť a posunúť ich na vyššiu úroveň, dá sa tak povedať. Najprv som vymenil pánty. Boli tam len také jednoduché, dvere sú pomerne ťažké, takže som tam dal klasické veľké pánty, ktoré by mali tieto dvere hravo udržať. To bol však len jeden z krokov. Musím na nich urobiť oveľa viac roboty. Ale ešte predtým sa mi tu obšmietal jeden nezvaný hosť. Poriadne veľký had. Chválne by ma zaujímalo, či viete, čo je to za hada. Ak áno, napíšte to dole do komentáru. Tu končí všetká sranda. Riadny had. Keď som hada odplašil, mohol som sa vrhnúť späť do práce. Tento raz musím celé dvere zosadiť a odniesť ich preč. Keďže som tie dvere robil tak postupne, tak som aj dosť zabudol a nečakal som, že aké sú veľmi ťažké. Bolo dosť náročné ich odniesť. Ale nakoniec som to za pomoci gurtne nejako zvládol a vyniesol som ich von k stolu, kde sa im budem ďalej venovať. Aj keď odniesť je asi trošku silné slovo. Nejak som sa tam docupital. Naozaj sa to nezdá, ale sú fakt ťažké. Dostať ich dokonca aj hore na stôl bola pomerne neľahká činnosť a úloha, ale nakoniec sa mi to podarilo. Pomaličky, ale podarilo. Na budúce si však 10-krát rozmyslím, či tie dvere neurobím naraz. A ja už si ani nepamätám, prečo som to vlastne robil takto a celé som ich neprebrúsil a nenalakoval. No, to je teraz už jedno. Musím to robiť teraz. Keď boli dvere hore, mohol som sa vrhnúť do prvej činnosti a to je do brúsenia. V podstate plán je taký, že celé tie dvere prebrúsim, nalakujem a ešte tam dorobím nejaké malé detaily. Myslel som si, že nebude potrebné to rozoberať, ale nakoniec som uznal za vhodné, že lepšia taktika bude rozobrať aspoň ten prvý odklad a celé to vybrúsiť veľkou brúskou a nie tou malou. To by mi zabralo veľmi veľa času. Následne som potreboval vybrať ešte kľúčku a ďalšie kovanie, aby som to vedel prebrúsiť poriadne a celé, čož nebol našťastie veľký problém. Okolo kovania som postupoval malou brúskou, aby som ho nepoškodil. Keď som to mal celé prebrúsené, mohlo prísť niekoľko vrstiev laku. Zvolil som lak, pretože proste k takýmto dverám sa to hodí oveľa viac ako lazúra. Avšak je potrebné zvoliť správny lak. Aj taký obyčajný lak je jedna z vecí, ktoré môžu nielen neskutočne predĺžiť životnosť vašeho dreva, ale hlavne pomôžu zachovať jeho krásnu kresbu a aj farbu. Už si nepamätám, čo som počúval, ale smejem sa, asi nejaký podcast. Keď som mal dvere nalakované, musel som čakať, aby vyschli. Posledné dni bolo naozaj pekné počasie, avšak malo by sa začať kaziť. U susedy, kde som pokosil, som musel máknuť. Nechcem, aby mi všetká robota vyšla na vnímoč a potrebujem veľa sena. A keby toto seno zmoklo, tak by na vnímoč vyšlo. Takže som dokopy asi celý deň strávil týmto. Skrátka som tam prišiel, všetko seno som nahrabal na Všetko seno som nahrabal na niekoľko menších kôp a nasledovalo to, že som toto seno dával postupne do vriec a nosil som ho k horárni. Keďže som nemal k dispozícii žiadny motorový prostriedok, robil som to všetko ručne. Respektíve nosil som to všetko ručne. Toto poriadne predĺžilo moju prácu. Ale aspoň som si zašportoval. Nanosil som pekných pár vriec a robil som to postupne, pretože takto by som sa za jeden deň poriadne uťahal. Ľudkovia, ja som vnútri, práve vypadla elektrika. Za normálnych okolností by to znamenalo, že končím a idem už asi spať. Ale boj, ideme otestovať darček od Láďu.
Svetielka svietia, takže bude aj veľké svetlo svietiť. Medzi tým, ako som nosil seno, tak som sa aj ďalej venoval brúseniu dverí, jeho lakovaniu, čakaniu, kým to všetko uschne a tak ďalej a tak ďalej. Veď už to poznáte. Musím povedať, že posledné týždne naozaj veľa brúsim. Nie je to zlá činnosť. Ak nebrúsim, tak natieram a lakujem a lazúrujem. Jo, proste mám také obdobie. Brúsim, natieram, brúsim, natieram, brúsim, natieram. A medzi tým, ako čakám, kým to všetko vyschne, tak si ten čas vyplňam nejakou zaujímavou činnosťou. Jedna veľká výhoda je, že pri všetkých týchto prácach sa dá počúvať hudba alebo podcasty. A jedna z nevýhod je, že keď počúvate tak veľa podcastov, tak veľmi rýchlo vyčerpáte možnosti. Jedna z ďalších prác, ktorým sa musím venovať, je pomerne intenzívna príprava na Subatom. Veľa vecí robím za kamerou a nie sú vidieť, ale príprava na Subatom mi dáva naozaj veľa zabrať. Či už sú to v rôzne nastavenia, alertov, streamovacích softvérov, prepojení a tak ďalej a tak ďalej. Tak jedna z ďalších činností je napríklad aj dosah alebo jednoduchosť dosahu, čo sa týka internetu a Wi-Fi na horárni, aby som mohol vysielať aj zvonku. Stálo ma to naozaj veľa práce, ale myslím si, že to bude stáť za to. Keď som mal všetko vybrúsené a lak bol pomerne dosť zaschnutý, mohol som to všetko prišrobovať, celé dvere otočiť a vrhnúť sa do ďalšej zo strán. Jo, polka je za mnou a polka predo mnou. Z videí sa to občas nezdá, ale je to naozaj veľa práce. Keď je človek sám, aj také obyčajné dvere mu zaberú niekedy až niekoľko dní práce. A to hlavne v prípade, ak sa nikam neponáhľate a chcete radšej dbať na kvalitu ako rýchlosť. Dnes sa nedarí ani jedno. Medzi tým som pokračoval v nosení sena. A keďže mi došli malé vrecia, začal som to všetko dávať do big bagov. A toho sena, musím povedať, bolo oveľa viac, než som si myslel, alebo než to vyzeralo. A aj napriek tomu, že sú tu len 3 kozičky, tak viem, že ho spotrebujú veľmi rýchlo. Sú to totižto veľmi hladné kozičky. No, ale nemôže to byť iba o práci. Konečne je dosť krásne počasie na to, aby som si vybral hojdaciu sieť. Celú zimu som sa na to tešil, keď si konečne budem môcť oddychnúť v hojdacej sieti. Rozložil som ju na klasické miesto, obklopený prírodou, lesmi, stromami a zároveň aj pekným výhľadom som sa na chvíľku uvelebil v hojdacej sieti a pekných pár minút som tu len tak nasával túto krásnu atmosféru. Jo, super, chcem urobiť krásny záber so zvukmi prírody, ale zvuky sa mi nenahrajú, klasika. Keď som mal všetko seno prinosené, tak mi vznikli 2 plné big bagy sena a niekoľko klasických vriec. Čož je pekná zásoba, musím povedať, konečne mám vystarané aspoň na pár mesiacov, týždňov o seno. Samozrejme som pokračoval v dverách. Keď som to mal vybrúsené, tak som lakoval, následne som tam dal naspäť to kovanie a mohol som sa vrátiť s celými dverami naspäť. Teraz boli o pekných pár gramov laku ťažšie. Keď som ich priniesol, celé som ich trošku podvihol, zašroboval som tam panty a dvere sú opäť o malý kúsok lepšie. Ešte mi tam však zostáva veľa roboty, ako je napríklad dokončenie rámu a prahu, ale tomu sa budem venovať neskôr. Neuveriteľné, je to iba chvíľka, odkedy som sadil, ale očividne už prvé plody z mojej záhradky sú ready to eat. Pozrite sa na tú nádheru. Wow. Není najväčšia, ale už by sa dala v pohode spapať. Ideme urobiť ochutnávku. Nádherne vonia. V obchode takto nevoňajú.
A už vôbec nechutia takto, tie z obchodu. Schmacken? Schmacken. Celá reďkovka spotrebovaná. K večeru som si trošku oddychol na terase. Prečítal som si knihu a užil som si krásnu prírodu a západ slnka. Je to skrátka nádhera. Táto epizóda bola trošku kratšia a moc sa v nej nestalo. Dorábam ju o pár dní skôr, pretože už pondelok štartuje Subatom. Sám neviem a trošku sa obávam, ako to v pondelok dopadne, preto sa rozhodne zastavte. Teda vlastne toto video vyjde až útorok pre členov a v stredu pre všetkých, takže my už vlastne toto je, už pondelok je za nami, takže no, dorazte a pozrite sa, či sme ešte live. Ak sme, dorazte na Subatom. Dámy a páni, ja vám ďakujem za zhliadnutie. Ďakujem vám za každú podporu, odber, like či prihlásenie sa na členstvo. Neskutočne si to vážim. Ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.